Takže čaute všetci, ja som Games Presenter a hrajem Quake 3 Arena. Dneska si nedáme žiadne určite misie, ale napríklad dáme Team Deathmatch, lebo máme voľné. Tak. No, takže vítajte u mojho prvého videa, ktoré už viete, z čoho bude pozostávať. Tak. Dáme tak. Dáme 0. Masa. Nie. Tak. No, takže dúfam, že ma dobre počujete, lebo fakt, jak som hovoril, je to prvé video. Som nový začiatočník. Iď preč. Takže stlmíme to. Netreba mi to vôbec počuť. Takže tak, no a hráme. No. Chytaj môj zlatý. Chytaj. Som sa zabil. Máma mia. To zabijem ťa. Mám ťa. Palím to do vás. Nie! Prosím, nezabíjajte. Ja poslúcham. Chytaj. No vidíš, môj zlatý, aspoň takto vychytať. Čo tu chceš? No, ja idem preč. Tak, môj chytaj, zlatý. Nezabíjajte me, nie! Tak, dobre. Trhli sme. Nebudem robiť žiadne bajky, že budem hovoriť, no a predstavovať sa, dúfam, že nemusím. Najlepší flip, alebo sranda na tejto hre je, jak sa rozpúšťajú toto tela. Tu máš. A nama. Nie. No, jak vidíte, skoro som prvý. Skoro nie. No, už som prvý. Aspoň dačo. No. Nie. Nerob. To dám dole. Tu máš. No, zase ma rozpustím. Počkajte, presadím si. Takto je lepšie u mnoho. Počkaj, nestrelaj. Stavujem. Tak to by mohlo byť ono. Počkaj, toto. Nie! Nerob! Čo si šalený? To ma zabiješ. Chytaj. Áno, mám ťa. Áno. Tak. Šok, vdechni. Nie, no. Keď chcete, kľudne si zahrajte so mnou aj multiplayer, budem rád. Nestrelajte do mňa už. Chytaj môj. Počkaj, nie. Nerob. Dobre. Tak. Čak, stoj. No, ja na vás nemám nervy.
zase dodbal, lebo nepočuť nič, takže dáme efekt. Dáme tak. No, už lepšie. Počkej. Stopol som si to. Je fajný čajík, pali som. Vydaj. Ide si. Dobre. To počuť veľmi. Čo robím? Toto nastavovanie ma nebaví. No, už je. Takže toto sú to zjavný, no. To te vidím. Si nepozbrať. Takže poďte. No poďte. No, a tam je. Takže teraz som trocha ohonkal. Teraz budú umkať trocha oni. Jasne, 5 na mňa. Ja. Aj. Tak strieľam do jedného, druhý zo mňa. Som dobrý. Aha, mám 4 damage. Tu damage, neviem. Niečo také podobné. Tak. No. Raz, dva. Nerob! Dobre, takže... Tak dneska končím. Dúfam, že to video nebolo krátke. A dovidenia. Lúči sa s vami Gabe Presenter.